Anu, boh nebies, bol známy svojou múdrosťou a rozhodnosťou. So svojou ženou Antu tvorili mocné božstvo, ktoré vládlo nad ostatnými Anunnakmi. Anu a Antu mali mnoho detí. Jedným z nich boli synovia Enlil a Enki, ktorí zásadne ovplyvnili dejiny ľudstva. V období, keď Anunnaki čelili ekologickej kríze na svojej domovskej planéte Nibiru, Anu uvažoval o možnostiach, ako zabezpečiť prežitie svojho ľudu. Vedomý obrovského bohatstva zdrojov, ktoré ponúkala Zem, vrátane obrovských zásob zlata, sa Anu rozhodol, že tento cenný kov by mohol byť kľúčom k záchrane atmosféry Nibiru. Anu poveril Enlila, aby viedol expedíciu na Zem. Enlil, ako boh vzduchu a pán vetra, mal zabezpečiť, že zdroje Zeme budú efektívne využité na podporu Nibiru. Jeho úlohou bolo zorganizovať ťažbu zlata a iných surovín a garantovať, že operácie budú prebiehať hladko a efektívne. Na druhej strane Anu udelil Enkimu, bohovi vody a múdrosti, úlohu technologického riaditeľa. Enki, známy svojimi vynálezmi a inováciami, mal za úlohu vyvinúť technológie potrebné na extrakciu zlata a jeho spracovanie. Pokračovanie v 4. časti.